Dobrý deň, v tomto videu sa pozrieme na to, ako sa vymenila stará analogová anténa za digitálnu na televíznom vysielači Zobor v Nitre. Robí tu 7 ľudí, všetky tie ostatné prípravné práce, a pri konkrétnom odlete a prilete budú len traja ľudia. Jeden bude na samom vrchu tej antény, čo bude vešať vrtuľník. No, na správne počasie sme si museli počkať až 5 dní, ale nakoniec sa nám to oplatilo. Čiže anténa bude aj z vrtuľníkov štartovať od Rážoviec z priemyselného parku. Aj tam budeme uzvážať. Je podmienka určitá, že keď má vrtuľník záťaž, takú ako bude mať, nemal by letieť ponad obytnú zónu, tak bude nadlietávať tak, že bude letieť na hrane poza obydlia a tak bude stúpať na Zobor, čiže z ľavej strany ho budete vidieť. Čiže aby neohrozil prípadnom padol, lebo tiež sú aj veci, kedy je treba chrániť životy, aj tých vrtuľníkárov a podobne, že to je s tým rizikom, sú tam aj zaplatené určité tie poistné zmluvy. Vlastne po inštalácii antény novej, tak vzhľad tej nitrianskej dominanty Zoboru sa nezmení. V zásade je to isté, akurát samozrejme farby sú novšie, dnes tak vyblednuté, takže budú jasnejšie bielo-červená, všetko to ostane podľa starého. A kým zíde to v antenou tým vnútraješkom dole, tí dvaja musia tie povolené šroby všetky zdemontovať tak, že keď on zíde pod úroveň spodnej príruby antény, aby vrtuľník mohol odletieť. To sú traja. Po všetkých prípravách je konečne všetko pripravené na to, aby sa stará anténa demontovala. Ďalší ľudia sú na heliporte, ktorý je smerom na Drážovce, ako je priemyselný park. Tam je pripravená nová anténa, čiže túto starú anténu vrtuľník zavezie dole. Zletí dole a následne, ako náhle z hora mu dajú signál, že ten prechodový diel je predotiahnutý, letí s novou anténou hore. Keď bude nová anténa prišroubovaná, primontované je výstražné osvetlenie, lebo máme predpísať také, že musí cez deň aj blikať, tak tú ranu my ideme s montážou deliacich hlav prepojov a následne hlavných napájačov. Anténa budeme sa na vrcholi veže o výške 64 metrov, má výšku 11,5 metra, váha okolo 2,5 tony. Plus navyše tam bude 200 kg prechodový dielec, ktorý umožní samotnú anténu pripojiť na súčasnú vežu. Priemer antény je 80 cm, je to plne prechodná anténa, znútra servisovateľná, rovnako samotné osvetlenia, ktoré sú na vrchole stožiarika, sú vymeniteľné prieleznym stožiarikom. Taký priemerný človek sa tam v pohode zmestí a je schopný robiť bežnú údržbu. Celková cena antény sa pohybuje nad 100 000 €. Tak a stará analogová anténa už skončila na dvore poľnohospodárskeho družstva v Dráždevciach. Celé toto efektné divadlo trvalo v reálnom čase asi 40 minút. Vysielač pracuje na plný výkon od 1. júna. Samozrejme treba to vnímať ako je to prierez nejakého pracovného, technicky náročného pracovného dňa našich spolupracovníkov, ktorí vlastne takýchto dní počas uplynulých 2 rokov, kedy sa budovala a ešte stále teda buduje sieť digitálno-terestriálne vysielanie vlastne zažívajú. Takže už máme spustených cez 19 vysielačov. Čakajú nás ďalšie vysielače, takže toto je ako keby taký ten pohľad na ten ich taký ten náročnejší, technicky náročnejší deň. Ich uchytenie je na štvorci 45x45 cm, je tam 24 šroubov, keď je na kruhu, je tam 36 šroubov, čiže toto všetko sa musí bleskové povoliť. Závisí tá krýfla, ktorá má na Zobore 12,5 metra, váži okolo 2,7 tony, odviesť preč, pripraviť ten celý systém pre nový systém a znovu naletieť s novou anténou, aby sme sa trápili na tie diery tak, aby nebol problém, čiže príklad montáž a podobne. Digitalizácia v zásade je to proces, ktorý sa teda netýka len nás, týka sa vlastne všetkých odvetví
výroby, spracovania, prenosu, uchovávania informácií a vlastne digitalizácia triálneho televízneho vysielania je len súčasťou toho globálneho procesu. Prečo sa to celé deje? Tak v prvom rade je to efektívnejšie využívanie frekvenčného spektra a zároveň teda získanie časť spektra pre potenciálne či už televízne alebo nejaké iné účely. Konkrétne lokalita Nitra, to analogové vysielanie tu bolo v zásade vysielalo sa odtiaľto televízny program Jednotka a televízny program Markíza. Preto digitálne vysielanie budú z lokality Nitra vysielať na obidva multiplexy, jak druhý, tak tretí. No a v zásade stane sa to kľúčovým vysielačom, ktorý vlastne bude zabezpečovať naozaj pokrytie pre Podunajskú nížinu a vlastne smerom na sever. Nová anténa, ktorá teda najbližšie bude vyvezená hore, už je teda postavená pre vertikálny polarizovaný systém. Je tam nová konštrukcia panelov, ktorá je len niekoľko rokov na trhu, čiže je vyslovene ten panel a anténa jednotka je urobená, prispôsobená pre vertikál, ktorý sa používa veľmi málo vo svete, ale je v podstate špeciálne vyvinutý pre tento systém. Anténa je vyrobená firmou Katrain, bola projektovaná a navrhovaná jej parametre niekoľko týždňov. Je potrebné zabezpečiť signál ako dotočné úrovne, ako v meste Nitra, tak aj po celej zaujímavej oblasti, čo je vždycky otázka kompromisu a nie je to jednoduché. Zároveň tam boli obmedzenia vo forme statiky stožiara. Bolo potrebné zakomponovať všetky obmedzenia aj vyžarovania pri návrhu antény. Je teda ďalšie nabalovanie služieb. Anténa má vydimenzovaná na niekoľko multiplexov navyše aj pre budúcnosť, kvôli výkonným parametrom. A dá sa povedať, že táto anténa vyrieši celé vysielanie na dlhé roky pre nitriansky kraj. Celý ten projekt vlastne výstavby tých finálnych digitálnych sietí, taká prvá vlna vlastne boli 2 mesiace v minulom roku, to bol vlastne ten október-november roku 2010, to bolo také nejaké vládne vyskúšanie si vlastne tej výstavby. No a naozaj taký ten masívny nástup vlastne začal v marci tohto roku. A teda stále to nejakým spôsobom graduje. Celý ten projekt vlastne je plánovaný ukončiť do konca mesiaca jún, čo sa týka výstavby základnej siete. Na Slovensku zhruba 84% populácie by malo byť schopné už prijímať nejaký digitálny multiplex, teda nejaký, myslím, na Slovensku vysielaný by digitálny multiplex. V podstate na konci digitalizácie zase nejaký digitálny signál, to znamená, že pokrytie buď druhého alebo tretieho multiplexu bude mať vyššie 99% obyvateľstva. Takže 99% budeme mať aspoň teda jeden z tých multiplexov. A samozrejme stále platí to, že je to proste bez nejakých aktivácií, jednoducho keď človek sa rozhodne, že to chce mať, vystrčí si anténu, zvariadi si to a má to a neplatí nič. Každá anténa je živý prvok. A keď spravíte súbor antén, že tam je 10 poschodí do 4 smerov, to je 40 antén, tie musíte tak vyskladať aj mechanicky a elektricky, fázovo, aby sa tie prvky navzájom nerušili a aby sa ich efekt vyžarovania sčítoval a aby bol lepší. Čiže poviem obraze, najjednoduchšia anténa je dipol a už to samo jedno korytko má tých dipolov 8.